Čo robiť so sumou 50 000 eur, keďže možností na finančnom trhu je veľa a vy sa v tom ako si prestávate vyznať? Túto dilemu rieši čoraz viacej ľudí. Aj najväčšia chyba, ktorú oni urobia, je, že neurobia žiadne rozhodnutie, pretože nevedia ako na to. Nepoznajú rôzne investičné nástroje, ktoré by mohli pokryť aspoň infláciu, prípadne výrazne zhodnotiť majetok. Peniaze tým pádom nehybne nechávajú ležať na bežnom účte a oni vplyvom inflácie každým rokom strácajú na hodnote. V tomto videu vám ukážem, ako s takouto sumou môžete naložiť múdro, bez zbytočných rizík, s rozumom a s jasným cieľom. Prevediem vás rôznymi možnosťami podľa toho, kedy budete potrebovať peniaze použiť. Či už je to o pár mesiacov alebo niekoľko desiatok rokov. Ahojte, ja som Marek Bohunický, tvorím obsah z oblasti ekonomiky a investovania. Ak vás zaujíma, ako rozumne spravovať peniaze, investovať bez stresu a s premysleným plánom, tak pokojne dajte odber na tento kanál a nezabudnite dať páči sa mi to na toto video. Týmito krokmi pomôžete rozšíriť takéto videá medzi širšie publikum ľudí. Najčastejšia chyba pri investovaní je taká, že ľudia pri akékoľvek sume začínajú hľadať konkrétny investičný nástroj. No z môjho pohľadu najzásadnejšou otázkou je nie produkt, ale otázka, kedy vlastne potrebujete tie peniaze použiť. Práve keď si zodpoviete takúto otázku, tak bude oveľa jednoduchšie vedieť zodpovedať si cieľ, ktorý potrebujete dosiahnuť a na základe toho vieme odporúčiť investičný produkt. Je veľmi dôležité povedať, že pri investovaní je vhodné pozerať sa na tzv. Investičnú pyramídu, podľa ktorej budete vedieť, že v ktorom období budete vedieť použiť rôzny investičný nástroj. Ako môžeme vidieť na následovnom obrázku, v spodnej časti vidíme produkty alebo investičné nástroje, ktoré sú stabilné s minimálnymi výkyvmi. Ide o rôzne sporiace účty, terminované účty alebo peňažné fondy. V strede investičnej pyramídy už môžeme vidieť rôzne druhy dlhopisov, realitných fondov, podielových fondov alebo ETF fondov. Na vrchole tejto pyramídy sa už nachádzajú rôzne investičné nástroje, ktoré majú špekulatívny charakter, či už sú to kryptomeny, opcie alebo individuálne akcie. Tieto investičné nástroje sú z môjho pohľadu určené skôr pre skúsenejších investorov, ktorí už vedia, čo robia. No a ako ste si mohli na tomto obrázku všimnúť, tak čím chceme vyšší výnos dosiahnuť, tak tým musíme väčšie riziko aj podstúpiť. Naopak, čím stabilnejšie portfólio chceme, tak tým bude aj nižší výnos. Mimochodom, ak by ste chceli detailnejšie porovnanie týchto konkrétnych produktov, tak ho dávam do článku v popise tohto videa. Tak a teraz už vieme, že existujú rôzne investičné nástroje, ktoré majú rôzne výnosy pri rozličnom riziku. Takže teraz sme sa pozreli konkrétne na to, ako takúto sumu 50 000 eur rozložiť na základe rôznych investičných horizontov. Tak poďme na to. Ako som už povedal v úvode tohto videa, vždy je veľmi dôležité položiť si tú správnu otázku. Kedy potrebujete tieto peniaze použiť? Preto som identifikoval také 4 kategórie časového rámca, podľa ktorého sa budete aj vy v budúcnosti lepšie rozhodovať v rámci výnosu alebo rizika. Prvým je jednoročný horizont, potom trojročný, 10-ročný a viac ako 10-ročný horizont a ten je určený na dlhodobé investovanie. Poďme sa teda pozrieť na tieto kategórie troška hlbšie. Ak chcete peniaze použiť do 12 mesiacov, pri takomto investičnom horizonte je najdôležitejšie kontrolovať riziko. Tu nejde ani o vysoký výnos, ale skôr o zachovanie hodnoty peňazí, aby ich nepožírala inflácia. Medzi odporúčané produkty patria napríklad sporiace účty, terminované účty, prípadne peňažné fondy a tieto peňažné fondy majú najväčšiu výhodu v tom, že sú oslobodené od daní výnosu po 1 roku držania. Potom máme ďalšiu kategóriu, to znamená, keby ste peniaze chceli použiť v rozmedzi 1 roka až 3 rokov. Toto obdobie je avšak zradné. Veľa ľudí si často myslí, že už môžu podstúpiť väčšie riziko, ale ja to neodporúčam. Stále ešte z môjho pohľadu veľmi dôležitá bezpečnosť a stabilita portfólia. Preto je vhodné do takéhoto portfólia zakomponovať ešte konzervatívne nástroje v kombinácii s nejakými vyváženými nástrojmi. Takéto nástroje už ponúkajú o troška vyšší výnos, ale stále sú to stabilné nástroje s miernym rizikom. Tu by som odporúčil riešenia ako terminované účty, peňažné fondy, prípadne ak by sme sa rozprávali o tej kombinácii konzervatívnych a vyvážených nástrojov, tu by som napríklad namiešal portfólio 90% s nejakými konzervatívnymi nástrojmi a 10% možno s nejakými vyváženejšími, či už sú to realitné fondy alebo nejaké vládne dlhopisy. Takýmito krokmi si zabezpečíme ako investori pokojný spánok s našimi peniazmi. Poďme teraz k ďalšiemu horizontu a to je horizont od 3 rokov do 10 rokov. V takomto horizonte už môžeme siahnuť po investičných nástrojoch s vyšším výnosovým potenciálom. Stále by však takéto portfólio malo obsahovať aspoň 50% nejakej konzervatívnej zložky a 50% nejakej dynamickej zložky. Moje odporúčania v takomto horizonte môžu byť napríklad dlhopisy, či už sú to vládne alebo korporátne, prípadne realitné fondy, alebo to môže byť kombinácia s dlhopismi takej dynamickej zložky pomocou ETF fondov. Ak už máme dlhší investičný horizont, povedzme nad 10 rokov, v takomto horizonte môžu mať peniaze príležitosť na rast. Tu si investori vyberajú rôzne investičné
investičné nástroje s vyšším výnosovým potenciálom a nevadí im ani vyššia miera rizika. Typickým cieľom na takýto horizont môže byť napríklad zabezpečenie na dôchodok, prípadne to môže byť aj skorší odchod do dôchodku pomocou filozofie FIRE, čiže Financial Independent Retire Early. Napríklad taký Warren Buffett, svetoznámy investor, je známy tým, že väčšinu svojho majetku vybudoval až po 50-ke. To znamená, že dlhodobým investovaním dokážeme výrazné zisky nadobudnúť aj my. No ale poďme späť k investičným nástrojom. Ja osobne využívam v tomto období takéto investičné nástroje. Ide o najmä akciové ETF fondy, ktoré sú v dnešnej dobe veľmi populárne aj medzi bežnými investormi. Tu sa výnosy dlhodobo pohybujú na úrovni 9 až 12% ročne. Potom to môžu byť aj investičné zlato, ale to je skôr nástroj na uchovávanie hodnoty. Ale vždy je vhodné ho kombinovať aj s akciovým portfóliom, pretože zlato, keď sa ekonomike nedarí, výrazne rastie na hodnote a práve takýto nástroj, keď sa ekonomike nedarí, môže investorom priniesť výrazne vyššie zisky. Potom tu môžeme spomenúť aj investičnú nehnuteľnosť s výrazným rastovým potenciálom. Myslím to v podstate tak, že ak by ste chceli kúpiť napríklad investičnú nehnuteľnosť v rozmedzi povedzme 200-250 tisíc eur, tak v rámci bankového financovania potrebujete 20% vlastných zdrojov. No a tých 50 tisíc eur môžete v podstate využiť ako investíciu do tejto nehnuteľnosti. Samozrejme existujú aj spôsoby, ako si neminúť vlastný kapitál. Napríklad to urobíte tak, že založíte nejakú inú nehnuteľnosť. Ale o tom niekedy inokedy. Investovanie do nehnuteľnosti má v podstate takú výhodu, že dokážete rásť aj s cudzím kapitálom pomocou bankového financovania. No ak využijete bankové financovanie, tak takýto rast bude výrazne rýchlejší, ako keby ste sa financovali len s vlastným kapitálom. No a nakoniec by som spomenul tie najrizikovejšie investície, ako napríklad startupy, prípadne bitcoiny, kryptomeny a rôzne ďalšie alternatívne investície. Tu už ako investor postupujete výrazne vyššie riziko, samozrejme je to aj na úkor výnosu. Pri takýchto investičných nástrojoch viete raz povedzme aj 20% ročne, niekedy aj viac. Je však dôležité podotknúť, že netreba všetko stavať len na jednu kartu a treba si rozumne rozložiť portfólio. Možno sa teraz pýtate, že ako tieto informácie dokážete dať do praxe? Viem, zamýšľať sa na takouto sumou a vybrať si vhodný investičný nástroj môže byť pomerne náročné. Preto ak by ste chceli skratku a hľadáte možno že nejakého človeka, ktorý by vám vedel pomôcť a poradiť, pokojne mi môžete napísať a pozrieme sa na tú vašu situáciu a odporúčim vám na základe finančnej a investičnej analýzy hodnú stratégiu. Môžete to jednoducho urobiť tak, že v popise tohto videa budú moje kontaktné údaje. Budem sa tešiť na stretnutie s vami. Mimochodom, ak boli tieto informácie pre vás užitočné, dajte like na toto video a aj odber na kanál. A ešte niečo na záver, investujte rozumne a bystro.